Čauka, čaute decka. Dneska si ukážeme cvičenie na brucho, ktoré sa nazýva v angličtine bird dog. Neviem, ako sa to povie po slovensky. Ale je to vlastne takto, kde vlastne dvíhaš nohy alebo zároveň ruku a nohu. Ale začneme postupne, áno? Takže najprv sa musíš správne nastaviť. Správne sa nastavíme, no, takže dáme sa na 4, áno, a teraz väčšinou zostaneš takto. Takže zdvihneš to brucho, aby si mala rovný chrbát, áno. Plecia ďaleko od uší, takže dlhý krk, veľmi dlhý krk a troška vytočíme ramena von, áno. Nemám ich úplne akože lokt, tuto ich nemám úplne tvrdé, ale mám ich, že lete smerujú von, áno. To mi zapojí ten serratus, áno. Takže tuto, nie som takto spadnutá, ale mám aktívny serratus. Tuto ako pod pazuchou je taký sval, ktorý sa nazýva serratus a ten drží správne, áno. Takže nemám lopatky, nejak mi nevytrčajú, ale mám pevne. Ďalej brucho, hej. Takže mám prepadnuté, ale úplne sa až tak nehrbím. Tým, že zatiahne to spodné brucho, ten transversus abdominis, tak tým ma to sám správne postaví. A teraz, najčastejšie, čo uvidíte, ten cvik, je, že ľudia robia proste toto asi. Ježišmária, to je úplne jednoduché, hej. Tak čo robím? Úplne jednoduché. Tak to ich spravíme 30, áno? A pritom vieš sa takto kýveš z jednej strany na druhú, hej. A zároveň robíš toto, hej. Všetko zlé, nič ti to nedáva, áno? Takže správne prevedenie, že sa nastavím. Ruky, pevný chrbát, dlhý krk, pevné brucho zo spodku, áno? A teraz, môžem to byť pri stene, ale ja si dám takýto válec alebo niečo, takú stoličku, dám si ju vedľa. Aby som sa nenakláňala. Ak by som sa nakláňala, tak mi ten blok spadne, áno? Takže vlastne moje boky vôbec sa nepohnú. Sú v tejto pozícii. Zatiahnem brucho s nádychom a ja si zoberiem pomôcku. Tento slider netreba, môžete si dať časopis, ale bude to s tým jednoduchšie. Ak to budete vedieť s tým sliderom, tak tedy môžete pokročiť do ďalšej verzie, hej. Nádych, zasa do chrbta nádych. Výdychom tuto sťahujem a zdvíham nohu. A teraz pozrite sa, držím to bruchom, už viacej nemôžem zdvihnúť tú nohu. Keby som ju zdvihla, musím sa prehnúť v chrbáte, hej? Takže tie dvíhanie nohy je fakt len minimálne. Práve preto pomôže ten slider, že stačí sa len takto pohybovať, áno? Nádych, s výdychom môžem aj ruku, ale zo začiatku si budem držať ten chrbát. A zasa nádych, držím to brucho a musím sa nadýchnuť toho chrbáta. Držím sa do toho chrbáta. Nepustím to brucho, áno, držím. A môžem robiť stále jednu tú stranu. Nehýbem sa hore-dole, válec mi tu zostal, áno. Ak vás bude boleť rameno, tak to je vaša slabšia stránka, musíte robiť rameno. Nesmieš cítiť ale tento horný trapez. Ak bude boleť horný trapez, tak už tak je slabý serratus, áno. Takže treba viacej ako keby dlaňou zatlačiť do zeme a týmto sa potiahne ten trapez. Ten trapez musí byť mäkký celý čas, áno. Takže správne prevedenie ešte raz vyzerá asi takto. Nádych do chrbáta. Zaťahujem brucho. Dlhý krk. A mne stačí 5. Ja som včera cvičila, už cítim, jak som tu trasiem. Cvičila som na nohy, takže sa mi trasie hamstring. Vystriedám sa, aby ste videli z tejto strany. Zasa nádych, dlhý krk, tak sa potiahnem. Nádych do chrbáta. Výdych, držím brucho. A držím.
Neprehýbam sa. Tu dám pohár s vodou na chrbát. Nič sa nedeje. Nepadne mi pohár. To bol nádych do chrbáta. Chrbát mi tak neprepadol dole, no? Stále to tam držím. Držím brucho. A už sa mi trasie aj zadok. A môžete teraz tou rukou, ale stále dlhý krk. Nestačí 5. A už som úplne vyřízená, hej? Ak máte nejaké otázky, rada si ich vypočujem. Čaute.